rozšírila svoje priestory o tzv. Gáno, kde si naši návštevníci a naši hostia môžu ochutnať na dobrotách, ktoré ponúkame vo Veselej farme, ničím nerušený. A pokiaľ prídu s detičkami, tak si môžu vychutnať u nás dobrotky bez obáv o detičky, pretože detičky sa môžu pohrať v našom detskom kútiku. Máme kopec noviniek, ktoré sme pripravili pre našich zákazníkov a stále to budeme rozširovať, samozrejme aj podľa ich želaní a budeme sa snažiť im vychádzať maximálne úspech. A ako si môžete všimnúť, tak Gáno je veľmi originálny, je to vlastne na taký vidiecký štýl, je tam veľa dreva, postaral sa nám o to miestny umelec Pán Blaženca junior, ktorý nám vlastne celý Gánok aj pred ním celú tú terasu vytvoril a dotvoril celý ten kolorit našej Veselej farmy. No a v rámci dnešného dňa sme pripravili pre našich detičkov takú špecialitu, že si môžu poskákať na skákacom hrade a rodičia si môžu pochutiť na stredovekých jedlách, kde vidia priamo, ako sa pripravujú a zároveň si môžu odniesť aj receptík a môžu to vyskúšať aj doma. Som tu varila stredoveké jedlá, zapalenú polievku, ktorá je zdokumentovaná zo 17. storočia z územia dnešných Čiech, Moravy a Slovenska. A potom je to Markovs. Sú to vlastne jedlá, ktoré sa varia aj v dnešnom období, alebo možno v nejakej upravenej forme, ale dajú sa zhotoviť aj podľa pôvodného receptu. Ich vybrala vôbec nie je ťažká. Ľuďom jedlá chutili, ale boli tak trošku prekvapení z kombinácií niektorých surovín, ale nakoniec, keď ochutnali, tak zistili, že sa to dá jesť a že to je veľmi dobré. Tak ja som tu prvýkrát prišiel na námestie, tak hneď sa mi to vlastne zapáčilo, je to krásna myšlienka, fantastické. A bol som vo viacerých predajniach v iných mestách podobného rázu, ale musím povedať, že toto je fakt špičkovo vytvorené. Just for you.